náš divák má úplnú pravdu, ja rovnako zdieľam tieto jeho názory. Musíme však si to rozmeniť na drobné a začnem teda trošku obšírnejšie. Vysielame 8 rokov a je to, dá sa povedať, 8-ročný problém. A zvlášť v posledné 2 roky, kedy sme prešli na formát 16:9. Teda pre tú laickú verejnosť, predtým sme vysielali v užšom formáte a teraz vysielame v širšom formáte, to znamená, kvázi máme väčší obraz do strán. Väčší obraz v tom zmysle a tak, aby sa obraz napasoval na tie nové širokouhlé televízory. To je len tak na vysvetlenie pre tú laickú verejnosť. A o to viac začal byť tento v tomto období vypuklejší problém. Druhá vec, s ktorou musíme pri vysvetľovaní tohto problému počítať, je kategorizovanie do dvoch skupín. Teda reklama, alebo teda keď sa rozprávame len o takýchto plagátoch, ktorá je platená, a reklama a plagáty, ktoré nie sú platené, lebo sa jedná, ja neviem, napríklad o nekomerčnú akciu, alebo je to náš barter, alebo sme mediálni partneri, alebo niečo podobné. Celý problém nie je u nás. Aspoň teda na prvý pohľad sa zdá, že je to naša technická záležitosť, že prečo teda to nedávame vo väčšom alebo nejak animovanejšie, aby si ten divák postupne od zhora dole prečítal treba ten plagát vo väčšom a podobne. Práve preto som to začal takto obširnejšie rozprávať, práve preto som to rozkategorizoval do týchto dvoch skupín, pretože 8 rokov v podstate, ako vysielame, tak viac alebo menej v roku vždy pripomínam tým rôznym, lebo v podstate sa jedná od stále tých istých vedúcich oddelení, ja neviem, tých manažérov rôznych, alebo tých, ktorí robia tie niektoré spoločenské akcie a tak ďalej. Napriek tomu je ich viac a 8 rokov im stále pripomínam, že keď nám dodávajú plagát, že my ho potrebujeme na ležato. Pretože televízna obrazovka logicky je na ležato. Kým plagát, keď vyrábajú plagát, keď už teda nechcú vyrobiť dva typy plagátov, tak po tejto stránke, fyzickej stránke tomu, kto robí tú akciu, ten, kto vytvára ten plagát, to v podstate môže byť jedno, pretože keď si to zoberieme ako, ja neviem, ako A4, takže či ju postaví na výšku alebo na šírku, sú to stále tie isté centimetre štvorcové. Hej. Kým na plot alebo stĺp je jedno, či tam vylepím plagát, ktorý bude takto, alebo na šírku. Kým, ja neviem, na internetovú stránku je jedno, či tam bude plagát na stojato, alebo na šírku, ale nám to jedno nie je do vysielania. Kým s plagátom, keď to berieme treba ako A4, na ležato dokážeme pokryť vlastne 100% obrazovky, tak pri plagáte na stojato musíme ten plagát dokonca o polovicu ešte zmenšiť, aby sme ho dostali teda na obrazovku celý a tým pádom máme krajné 2/3 tej obrazovky voľné, teda nevyužité. To je jedna vec, že je to nevyužité a ešte druhá vec sa stane to, že ho musíme zmenšiť, keďže je na výšku, aby sme ho my dostali na šírku obrazovky. A to je ten problém. A tým sa to začína aj končí u nás, pretože 8 rokov, ja to tak zhruba poviem, hovorím stále, dá sa povedať, tým istým vedúcim, tým istým organizátorom, dodajte nám plagát na ležato a nie na stojato. 8 rokov nám a stále tí istí dodávajú plagáty na stojato. Ja jednoducho ani my, aj keby som chcel, tak poprvé nemáme čas, ale po druhé ani nemáme priestor na to, aby sme my prerábali a zvlášť keď 3/4 práve tých plagátov, o ktorých sa rozprávame, sú pre nás nekomerčná záležitosť. Teda, že ich vysielame zadarmo. To znamená, je nemysliteľné, aby sme my, aj keby sa nám to technicky dalo, čo sa nám treba z obrázok prerobiť už nedá, hej, to by sme museli vyžiadať si podklady a niečo podobné potom a prerábať to v našej réžii na stojato, teda na ležato z toho stojatého formátu.
aj keby sa nám to dalo, tak je to po technickej stránke a personálnej stránke u nás nemysliteľné. A zvlášť, keď jednoducho to robíme zadarmo, tak aby samozrejme uzná aj divák, aby sme my dostali plagát, potom sa mu niekoľko hodín povenovali, aby sme to mohli niekomu ešte aj zadarmo odvysielať, tak je to až zle sa to počúva, určite uznáte. Takže určite to my robiť nebudeme. A pokiaľ to na tom nezáleží tým rôznym klubom, združeniam a oddeleniam a kultúrnym a spoločenským a športovým oddeleniam a pokiaľ oni nechcú propagovať v panoráme alebo je im to jedno, no ani na silu nemôžete niekomu robiť dobre. Takže nám už je to v tom prípade vonkoncom jedno. Takže my to odvysielame tak, ako nám to dodajú. Aj keby zrovna som im to nepripomínal, tak samozrejme vidia na tej panoráme, že je to maličké, že je to nečitateľné, že okrem možno toho nadpisu, prípadne ak je ešte dátum veľký, tak tam neprečítajú dokopy nič. Hej. Ale ešte raz do tretice opakujem, im je to jedno týmto združeniam a týmto rôznym vedúcim a organizátorom. Lebo no, keby im to nebolo jedno, tak jednoducho asi ten plagát do televízie dodajú v takom formáte, ako ho potrebujeme a snažia sa samozrejme o to, aby ten plagát bol čo najčitateľnejší. A aby sa samozrejme tá informácia dostala pre čo najväčší počet ľudí, tak asi im je prednejší plot, kde to samozrejme vylepia. A to, že v panoráme to uvidí niekoľko tisíc ľudí behom týždňa, niekedy dvoch, niekedy dokonca troch tie akcie, keď tie propagujeme, asi je to pre nich tak bezvýznamné, že to nepotrebujú. Že im to stačí v takomto formáte. A len s takýmito základnými informáciami, ak vôbec to prečítajú tí niektorí diváci na nejakých menších obrazovkách alebo na nejakých starších televízoroch. Samozrejme, preto som to na začiatku rozkategorizoval, pretože tie plagáty, tie akcie, ktoré sú pre nás komerčné, tak za tie teda logicky pre diváka, že teda keď za ne zoberieme peniaze, tak nie raz sme ich už aj prerábali v spolupráci s tými organizátormi, lebo samozrejme nám na tom záleží, že keď už si ten náš zákazník zaplatí, aby sa tá informácia dostala čo najväčšiemu počtu ľudí, aby z toho plagátu v tomto prípade, keď sa rozprávame, vyčítali čo najviac informácií a tak ďalej a tak ďalej. Ale budem sa opakovať, pre tých, ktorým to robíme zadarmo, no určite sa s tým zabávať hodiny a dni nebudeme, aby sme im prevracali plagáty. Po tejto stránke im by to mohlo byť jedno, všetky by mohli, keď už nechcú po dva plagáty vyrábať, teda na stojato, na ležato, tak môžu vyrábať len na ležato, ak to chcú teda dať aj do televízie, lebo na plod je to jedno v akom formáte, ale žiaľ, ako nebudem teda hovoriť to, čo som už povedal, že nemôžete robiť niekomu na silu ani dobre, aj keď chcete. Takže to je celý problém a dá sa povedať, že táto otázka nie je v tomto prípade a v takomto zmysle ani na nás, ale skôr treba sa obrátiť na tých, ktorým ja vlastne ani neviem, prečo nám to takto dodávajú, prečo, či to robia len z povinnosti, aby si zaškrtli, že áno, dali sme to aj do panorámy a je nám jedno, či to niekto prečíta alebo neprečíta. Vôbec nechápem, vadí to aj mne, pretože je to nečitateľné, kazí nám to kvázi, nám to kazí vysielanie, imidž, zaberá to tam časový priestor v tom reklamnom bloku a tak ďalej, a tak ďalej. Takže vadí to mne a vidím, že to vadí, alebo začína vadiť aj vám, možno vám to vadí od jak živá, ale zatiaľ sa nikto neozval, ale môžem spraviť do budúcna to, že jednoducho od nejakého dátumu povieme, že pokiaľ chce niekto v panoráme inzerovať, tak to musí dodať v takom a v takom formáte. Bodka. Ak nedodá, tak jednoducho v panoráme inzerovať nebude. A to je celé vlastne to, čo som vlastne mohol vám k tomu povedať a skôr by som vám odporúčal, keď stretnete toho, oného, rôzneho organizátora, veľmi dobre viete, kto to organizuje, tie rôzne akcie, tie plesy a športové a spoločenské podujatia, či už mestské alebo a tak ďalej, tak zastavte práve tých,
ktorým táto otázka patrí, že prečo vyrábajú také plagáty, ako vyrábajú, alebo ak ich vyrábajú, prečo ich vôbec dávajú do panorámy, keď sú potom nečitateľné. No a už o grafickej stránke veci to už ani nebudem, to je tiež vec, že je tam popísané za pol strany drobným písmom, ktorý pochybujem, že aj na tom plote to niekto číta. Hej, takže plagát by po tej grafické, ale to je už úplne iná téma, úplne iné. To už nie je naša starosť vysielateľa, ale to je starosť tých inzerentov.